Dospela doba na Slovensku k tomu, aby rôzne branže, ktoré podnikajú, ktoré presadzujú určité produkty, ktoré realizujú štátnu politiku v tom samotnom konečnom vyhotovení v jednotlivých lokalitách, regiónoch, v jednotlivých odborných profesných kruhoch, aby boli sústredení do nejakej spoločnej platformy, ktorá bude spôsobila a schopná zastávať ich názory, odborne sa vyjadrovať k celospoločenským témam v oblasti energetiky. Za dôležitý faktor vidím to, že bude táto organizácia sústreďovať všetky názory, ktoré bude môcť verejnosť presadzovať. Sú tri nosné prvky tohto klastra, a to je energetika, ekológia a ekonomia. To znamená, chceme presadzovať modernú energetickú koncepciu a politiku v štáte. Chceme, aby všetko to, čo vyjde z našich kruhov, bolo veľmi ekologické, aby to chránilo našu prírodu a chránilo samozrejme ľudí. A potom, aby to bolo ekonomické, aby v snahe za každú cenu presadiť nejaký produkt, nech to stojí, čo to stojí, sme nepoškodzovali ostatné záujmy a nepoškodzovali sme hlavne v tomto ťažkom období aj našich daňových poplatníkov, ktorí v konečnom dôsledku väčšinou všetky energetické odbery musia zaplatiť. Národný energetický klaster je v podstate nápadom, ktorý sa rodil už viac ako rok. Viacero podnikateľov, viacero organizácií, viacero zástupcov miesta obcí sa vyjadrovalo k tomu, že denne sú atakovaní rôznymi novými energetickými koncepciami, záujmami o presadenie raz takéhoto druhu technológie, raz takýchto lokálnych zdrojov energií a nikto vlastne v skutočnosti nevie, že čo je ten správny vývoj. Si myslím, že vlastne tento národný energetický klaster prichádza v pravý čas. Vzniká ako záujmové združenie právnických osôb v zmysle občianskeho zákonníka, určitej iniciatívy 7 podnikateľských subjektov z rôznych oblastí. To znamená, máme tu spoločnosti, ktoré sa zaoberajú investičnou činnosťou, spoločnosti, ktoré sa zaoberajú energetikou, investičné spoločnosti, ktoré sa zaoberajú meracou technikou a samozrejme obce a mestá. Členmi klastra bude môcť byť každý, kto prejaví záujem, kto si príjme stanovy klastra, ktoré v krátkom čase zverejníme, príjme tieto za svoje a samozrejme naozaj bude sa snažiť do toho života toho klastra zapojiť. Zostava ľudí, ktorá bude tento klaster obsluhovať, bude sa snažiť tak pracovať, aby sme obslúžili celý reťazec činností, ktoré budú s klastrom súvisieť. Ide ako o výrobcov energií, tak o distribútorov energií, tak o firmy a investorov, ktorí sa snažia nové energetické projekty presadiť a fyzicky ich aj postaviť. Ide o vedu a výskum, to znamená napojenie sa na vysoké školy, na univerzity a na vedecké pracoviská tak, aby pomáhali v skladbe nových technológií. No a samozrejme ide o obce a mestá, ktoré, ako som už aj na samotnej tlačovke spomínal, budú trošku lepšie zastúpené, pretože dnes okrem svojho profesného združenia miesta obcí nemajú nejaký priamy dosah na rôzne odborné, profesné a povedzme si priemyselné kruhy a tým pádom nevedia práve v tak citlivej otázke, ako je energia, ktorá ovplyvňuje život každého mesta, každej obce, nevedia mnohokrát presadiť akýkoľvek spoločný názor. My budeme veľmi radi a budeme sa považovať za úspešných, ak do konca roku legislatívne ten klaster zvládneme. Od budúceho roku by sme chceli začať fungovať s tým, že v tej zostave už by sme mali aj firmy, ktoré momentálne oslovujeme a ktoré už predbežne prejavili záujem. To sú veľkí producenti tepla, to sú veľkí výrobcovia elektrickej energie, to sú rôzne asociácie, združenia, ktoré napríklad Združenie výrobcov tepla, asociácie, ktoré sa zaoberajú biomasou, ktoré sa zaoberajú fotovoltaikou a tak ďalej, ktoré jednoznačne
majú záujem vlastne sa spájať v tom, aby sme spoločne akýsi synergický efekt vytvorili a presadili sa v celospoločenskom dianí. Zatiaľ je odozva veľmi dobrá. Ja som sám prekvapený aj teraz po 2 dňoch konferencie, že je citeľný záujem dokonca aj zo zahraničia vstúpiť do takéhoto partnerstva.